Podľa encyklopédie je kameň tvrdá hornina alebo úlomok minerálov používaný ako stavebný materiál. My vo firme Kameň Obklady sa na kameň pozeráme hlbšie. Je pre nás symbolom, zdrojom energie, nástrojom na skrášlenie vašich domovov a vybudovanie pevných základov. Snahou našej firmy je ponúknuť zákazníkom široký a kvalitný sortiment obkladov a dlažieb z prírodného kameňa, a to pre využitie v stavebníctve, záhradnej architektúre, pri úprave exteriéru aj interiéru domov aj záhrad. Na slovenskom trhu s prírodným kameňom pôsobíme už od roku 2003. Od začiatku našej pôsobnosti sa zameriavame najmä na andezit, pieskovec a travertín. Prírodný kameň nepravidelných tvarov získavame štiepaním z veľkých kusov lomového kameňa. Štiepaný, lámaný kameň sa používa ako obkladový kameň, respektíve pokládku dlažieb z prírodného kameňa. Jeho použitie sa odvíja od jeho hrúbky a rovnosti. Tento typ kameňa je vhodné taktiež použiť aj ako fasádne obklady. Prírodný kameň prináša širokú škálu jedinečných farieb a štruktúr. Je symbolom trvanlivosti a ponúka estetickú jedinečnosť, ktorá obohatí každé prostredie. Aby sme dokázali poskytnúť našim klientom bezkonkurenčný výber a ceny, importujeme prírodný kameň a výrobky z neho takmer z celého sveta. Predávame okrasné štrky, dekoračné okrúhliaky a kusový solitérny kameň. Dodávky kameňa zabezpečíme bez čakacích lehôd, čo nám umožňujú naše dostatočné skladové zásoby. Prevažná väčšina našej ponuky je k okamžitému odberu. Našu podrobnú ponuku nájdete v našom elektronickom katalógu. Ak chcete o nás vedieť viac, alebo sa len inšpirovať niektorou z realizácií našej spoločnosti, navštívte našu stránku www.kameň-obklady.sk.